Trenčianski seniori sa vo svojom obľúbenom centre na Sihoti opäť stretli s významnými osobnosťami. Tentokrát so skvelými herečkami a známymi odborníčkami na humor a varenie Magdou Pavelekovou a Giskou Oňovou, ktoré v Trenčíne pokrstili už ich v poradí druhú kuchársku knihu Papáme s prominentmi. Do života ju vítali mandľovými lupienkami. Nový titul Papáme s prominentmi voľne nadväzuje na mimoriadne úspešný prvý diel Jedna papá, druhá varí. V centre seniorov sa jej krstnými rodičmi stali všetci zúčastnení obdivovatelia úžasného kulinárskeho umenia. Krstili sme veľmi originálne mandlovými lupienkami, pretože oni sa hodia aj ku sladkým jedlám, aj ku slaným jedlám, áno. A tieto jedlá sa aj nachádzajú v mojej knižke, teda v našej spoločnej knižke, aj sladké, aj slané jedlá. Bol to už vlastne tretí krst. Ja už som to nazvala, že birmovka. Áno, ale myslím si, že bolo tu tak veselo, ako ešte doteraz nikde. Čiže tuto v tomto centre seniorov v Trenčíne to bol jeden taký krásny zážitok, že mali sme pocit obidve, ako keby to bol vlastne prvý krst, ten najslávnostnejší. Prívrženci dobrých, chutných a ľahko pripraviteľných jedál si mohli kuchársku knihu svojich obľúbených herečiek kúpiť a samozrejme získať originálne venovanie. Podľa toho, koľky si kúpili tú knižku, tak sme zistili, že zrejme tá naša prvá kuchárska knižka ich navnadila na to, aby si kúpili aj ďalšiu, pretože bez falošnej skromnosti musím povedať, že aj v prvej, aj v druhej knihe sú skutočne veľmi dobré, už pomaly aj zabudnuté jedlá, ktoré nestoja veľa. Sú to ingrediencie prístupné, nie sú náročné na prípravu, na čas, na financie a chutia fantasticky. Novú kolekciu receptov okoreňujú anekdoty a príbehy, tentoraz nie len samotných autoriek, ale aj ich prominentných priateľov. Sú to teda nejaké úsmevné príhody alebo také, ktoré sa týkajú kulinárstva? Áno, hlavne také, ale sú aj iné milé príhody. Aj vlastne som tam opísala naše spoločné a niektoré mi povedali tí, čo majú tam svoje recepty, naši prominenti. Ale aj zo súkromia. Aj zo súkromia. Divadelné fotografie sú tam, takže... Tak keď si sa už pýtali, že kto všetko je tam, tak zoberieme si knižočku a pozrieme sa na zadnú stranu. Oliver Andráši, Beňačková, Petra Bernasovská, Bubán, Zora Coborová, Rudogery, Mariana Ďurianová, Marian Grexa, Grešo, Dušanko Grúň, Hamel, Alenka Heribanová, Jadránka a tak ďalej a tak ďalej. Na knižke autorky pracovali takmer rok. V lete minulého roku všetko skompletizovali a kuchárku tak povediac vypustili na pulty predajných miest. Prvý človek, ktorého sme oslovili, pán Kukan, manželkou, ešte ten deň nám poslali kulinárskú príhodu a dobré recepty. Totižto v knihe každý z týchto prominentov nám dal svoje obľúbené menu. To znamená, že polievočku, hlavné jedlo a nejaký desert. Na to, aby boli príhody a recepty 40 prominentov, s ktorými sa v knihe stretnete, zárukou gurmánskeho zážitku, ale i dobrej zábavy, museli byť okorenené svojským humorom pani Majdy Pavelekovej. Nebolo potrebné, lebo niektorí chlapci mi povedali, že teda chlapi, že miesto cukru som dal sol. A to asi 4 povedali, tak to až také smiešné, nie? Tak som musela siahnuť do hlbín môjho vnútra a vyťahnuť tam nejaké príbehy, čo som predtým zažila a nejak sme to skompletizovali. Ja tvrdím, že aj inteligentný vlčiak podľa toho dokáže uvariť. A ktorý recept je najchutnejší podľa odborníčky pani Majdy Pavelekovej? Giska varí tak dobre, že ťažko vybrať, lebo aj toto, toto je lepšie. Toto je takto sa to nedá. Treba to skúsiť. Keď tie fotky uvidíte, tak si poviete, že to musí byť dobre, keď to tak dobre vyzerá. V najnovšej veselej kuchárke Majdy Pavelekovej a Gisky Oňovej sa okrem iného dozviete aj kedy dostal Pavol Topolský prezývku Figaro, ako Eňa Vacvalová zdobí vianočné medovníky kocúrym vzorom, či kto najradšej jedáva mäso s mäsom, a teda rezeň potretý tatarským biftekom.